Teda ahojte. Ahojte. Moje meno je Miška. A ja som Aďa a dneska vám porozprávame niečo o dobrovoľníctve, charite a tak troška o šialených nápadoch. Áno, vlastne tiež sme vám neprišli hovoriť o tom, keďže máme 16 a 17 rokov, že ako sa stať úspešným cez noc, ako zarobiť milióny. No tak, keďže sa venujeme dobrovoľníctvu a charite, tak vám len chceme povedať niečo o našom prvom takom pomyselnom schodíku za úspechom a vlastne za našim snom v tom, čo chceme v živote robiť a dokázať. A tak sme sa dozvedeli, že každá dobrá prezentácia by sa mala skladať na začiatku z otázky. Tak, tá moja znie, že čo je pre vás ten, úspech? Že čo vlastne chcete v živote robiť a čo preto robíte? Tak máte? Tak pre niekoho to môže byť napríklad mať vlastnú nemocnicu, pre niekoho to môže byť mať rodinu, pre niekoho naozaj vlastniť Ferrari a stať sa miliardárom cez noc, nikto nevie. A je už naozaj len na nás, čo všetko preto urobíme. A o tom budeme teraz hovoriť ďalších 15 minút. Kebyže ste nás stretli pred rokom, dá sa povedať, že sme boli dve úplne rozdielne dievčatá, než tie, čo tu teraz stoja pred vami a snažia sa niečo povedať. Vlastne 90% nášho času sa točilo okolo tejto jednej budovy a to je naša škola, čo asi veľa ľudí z vás pozná, keďže je tu veľa kbasákov. A mysleli sme si, že v prvom ročníku nemáme čas na žiadnych kamarátov, na žiaden sociálny život, proste úplne na nič. Ale teraz sme prišli na to, že vlastne toho času sme mali až príliš veľa, len sme nevedeli, ako si ho zorganizovať. A ide vlastne o to, že nikdy neviete, čo bude zajtra, nevieme ani, čo bude o tých 12 minút, keď zídeme z tohto pódia. Proste všetko len také jedno prekvapenie a nikdy neviete, kde sa dostanete. Áno. A to bude vlastne nasledovať tento náš ďalší slajd, ktorý vlastne ukazuje náš taký prvý moment, ktorý zmenil a začal náš spoločný život. Áno. Znie to naozaj zaujímavé. A bol to teda Live Summer English Camp, bol to 3-týždňový letný kemp, ktorého sme sa zúčastnili a bolo to vlastne miesto, kde sa za tie 3 týždne sa nás nejako pokúsili spraviť lídrov. Hovorili nám o tom, že no tak mali by ste byť sebakritickí, mali by ste hovoriť poďme, miesto choďte, mali by ste sa teda zamerať na tú skupinu ľudí. Áno, ono je to síce všetko krásne a super, lenže my, keďže sme nevedeli, čo vlastne máme robiť, ale sme väčšinou nasledovali niekoho iného, tak nám boli tieto informácie celkom zbytočné. Takže sme sa cítili, viete, to je ako, že keď ovečkám hovoria o tom, že ako sa má chovať bača. No, ale čo nás naozaj zmenilo, tak to bolo naša spolubývajúca Janka, ktorá vlastne už bola taká proaktívna, ktorá proste sa zapájala do všetkých aktivít, proste robila dobrovoľníctvo vo veľkom a naučila nás aj, ako urobiť taký životopis správny. Tak my sme sa teda do toho pustili. Preto bolo asi úplne prirodzené, že keď sme sa vrátili z tohto kempu, tak sme sa rozhodli hľadať práve nejaké tie dobrovoľnícke možnosti. Tak sme si spísali zoznam asi 10 nejakých tých domovov dôchodcov po Žiline. Sme ich všetky obehali a všade sa nás pýtali, no dievčatá, a koľko máte rokov? A študujete sociológiu alebo ste cez nejakú organizáciu? No a my sme s takou malou dušičkou im povedali, no nie, máme 16 a chodíme na bilingválne a ani nevieme, že nejaké také organizácie existujú, tak nám povedali, že no tak dajte nám nejaký kontakt na vás a my sa ozveme. A všetci dobre vieme, ako takéto niečo chodí, v živote sa neozvali. Ale zostala nám na zozname ešte jeden posledný domov dôchodcov a to bol práve diecézna charita. A to je taký troška omyl v našom živote, lebo to nebol domov dôchodcov. My sme si to uvedomili, až keď sme sedeli v kancelárii pána riaditeľa a pýtal sa nás, že či chceme tých bezdomovcov umývať, upratovať po nich, alebo sa o nich nejako inak starať. No, takže to bol útulok pre bezdomovcov a nie žiaden domov dôchodcov. Ale myslím si, že je to veľmi dôležitý moment v našom živote, pretože vtedy nám porozprávali niečo o tom, ako to u nich funguje a o tom, že vlastne organizujú každý rok večeru pre týchto ľudí bez domova. A chceli sme nejako pomáhať, tak sme predávali notabene, robili zbierku potravín, všeličo. A teraz vlastne ďalej to takto pokračovalo, snažili sme sa byť aktívne, pomáhať druhým, pomáhať ľuďom. A vlastne ďalší náš bod zlomu sa stala cesta vlakom z Popradu. Akože každý deň cestujeme do Sučian, zo Žiliny do školy, ale toto bola taká dlhá cesta, viete, z Popradu do Žiliny, to je 2,5 hodiny, tuším. Hej. Tak menej. A tak sme rozmýšľali nad tým, že čo vlastne s tým našim životom, že naozaj nám toto stačí, že
chceme robiť len my dve veci sami a stále dookola každý piatok chodiť do toho centra. No, tak sme si spomenuli teda na Rastia z Charity svätého Vincenta, ktorý nám povedal o tom, že nebudú mať dostatok peňazí. No a tak my s tým čo urobíme? Tak poprvé, ako získať peniaze? Bolo by fajn niečo predávať. Po druhé, čo budeme predávať? Budú Vianoce, no tak môžeme ako taký v tých typických amerických filmoch medovničky, asi nie po domoch, tak v škole by to mohlo byť fajn. Tak sme si povedali, že budeme teda po škole chodiť a budeme predávať medovničky. Začalo to tak nevinne, hneď asi na druhý deň sme išli nakúpiť potraviny, úplne plný košík v Tesku jedla a mysleli sme si, že my sme už veľké pani podnikateľky, nakupujeme s veľkým košíkom. Potom asi o 2 dní neskôr sme začali piesť tie medovníky, naozaj bolo toho veľa. Na prvýkrát sme napiekli asi 400 medovníkov, potom sme ešte dopekali, že dokopy sme mali okolo 600 medovníkov a všetky z nich sa predali. A zabralo nám to asi 30 hodín pečenia. A vlastne až potom sme išli za našim pánom riaditeľom, že či vôbec nám niečo také dovolí predávať v škole medovníky. A až potom za riaditeľom tej charity, pre ktorých sme to robili. A on bol z toho akože prekvapený, že vy, dve 16-ročné dievčatá, chcete nazbierať aspoň 250 eur, že to je úplne nemožné. Veď predsa my dospelí na tom robíme niekoľko mesiacov, aby sme zohnali nejaké tie financie a vy to chcete stihnúť za necelé 2 mesiace. Úplne dá sa povedať, že nás vysmiali a povedali nám, že nemáme lietať vysoko, ale lietať vysoko sa oplatí. A tak to ďalej pokračovalo. My sme sa teda snažili im nejako zbúrať tie ich nejaké predsudky o našom veku. Tak sme teda vo veľkom predávali. Predávali sme každý utorok a štvrtok medovničky. Mali za 50 centov, veľký za euro. Áno, pre charitu. Áno, naozaj bolo to také, že sme mali pri sebe veľa ľudí, ktorí nám pomáhali. Boli sme po jednotlivých poschodiach, keďže naša škola má 5 poschodí, tak na každom jedna dvojica. A vždy ochotne prišli za nami, zobrali tú krabicu medovníkov a išli proste predávať a prehovárať ľudí. Možno to bolo niekedy otravné, možno to ešte stále je otravné, tomu sa dostaneme. A tak jednoducho, nakoniec sa nám to nejako podarilo a prišiel deň a Prišiel deň, kedy sme išli do obchodov nakupovať vlastne tie darčeky pre tých bezdomovcov, tak sme vykúpili asi 5 čiňakov v Žiline s čiapkami čiernymi a s ponožkami. V Tesku sme nakúpili 3 plné košiky vifonie, konzerviev a potom ešte aj rôzneho ovocia. Urobili sme z toho balíčky a keď sme prišli za nimi do charity, že my sme vlastne nazbierali viacej než tých 250 eur. My sme nazbierali vyše 470 eur. Bolo to asi nejakých 470 eur a 77 centov, keby to niekto chcel presne vedieť. A naozaj, ten pohľad ich stal za to. Úplne boli mimo z toho, že ako 2 16-ročné dievčatá zvládli niečo, čo vlastne dospelí ľudia nezvládli za niekoľko mesiacov. A hlavne ten pocit, keď ste rozdávali tie darčeky tým ľuďom bez domova, videli ste, akí sú šťastní, ako si jedia tú kapustnicu, ktorú sme mali od sponzora, potom tú rybu, šalát a ako potom sme urobili im tombolu. A to bolo pre nich proste niečo výnimočné, čo nikdy nezažili. Ten pocit naozaj stojí za to. Áno, celé nám to naozaj dalo veľa do života, či už skúseností alebo kontaktov. Jednoducho sme videli vo všetkom takú nejakú príležitosť, čo sme dovtedy boli zaslepení tým nejakým obmedzením. A tak sme si povedali, že je to síce super, vyzbierali sme 470 eur. A čo teraz? Môžeme pokračovať v tomto, ale pre koho budeme zbierať peniaze? A tak sme si povedali, že tak robme nejaké iné projekty. A keďže vo februári bol štrajk učiteľov, tak sme urobili u nás na škole taktiež Speaker's Corner. Neviem, či viete, čo to je. To je jednoducho každý, či študent, alebo pedagogický, alebo nepedagogický zamestnanec si mohol vyjadriť svoj názor verejne pred všetkými na tému školstvo. Taktiež sme podporili iniciatívu za naše školstvo, ako môžete vidieť. A tiež sme mali kvíz. Ďalej to nám nestačilo, povedali sme si, že ďalšia charita by bola fajn. Tak teraz momentálne na škole už od začiatku marca predávame cupcakey a palacinky každý pondelok a štvrtok, čo vlastne výťažok pôjde pre detičky z krízového centra Náruč na školské tašky. A tak túto stredu budeme mať ďalší projekt, ktoré je vlastne Deň Európskej únie, ktoré bude taký začiatočný projekt našich ďalších eventov na škole. Každý mesiac chceme robiť diskusie na určitú tému a zvýšiť informovanosť študentov o nejakej tej sociálno-spoločenských veciach, ktoré sa dejú či už na Slovensku, v Európe alebo po celom svete. A tak budeme mať diskusiu s pánom zo zastúpenia Európskej komisie a tak ďalej a tak ďalej.
Času sme si ale uvedomili, že samozrejme 2 na to nestačíme. Potrebujeme viacej ľudí, aby sme to robili ešte efektívnejšie, aby sme zasiahli ešte viacej ľudí, aby to bolo naozaj kvalitné. Na čo robiť niečo v malom, keď to môžete urobiť veľké a kvalitné? Tak sme sa rozhodli, že založme si nejakú skupinu. Ale akú, no? Tak sme dobrovoľníci, lebo my to nerobíme za peniaze, my to naozaj robíme iba za ten dobrý pocit. Chceme pomáhať ľuďom. A to je vlastne aj hlavný dôvod, prečo sme našu dobrovoľníckú skupinu nazvali Pomáhame druhým, lebo to je to, čo chceme. Chceme pomáhať, nie sebe, ale hlavne druhým, lebo na tom záleží. Keď chceme zmeniť svet, musíme pomôcť tomu svetu, aby sa zmenil. A ľudia menia svet. Čiže keď pomôžeme ľuďom, pomôžeme zmeniť svet. Áno, a teda začali sme ako 2 dievčatá, a dnes je nás 35 v jednej skupine a sú to vlastne ľudia, ktorým chceme týmto takto poďakovať, možno verejnejšie, za to, že naozaj, či už im ráno napíšeme, že prosím vás, dojdite na 0, potrebujeme ozdobovať cupcakey, tak prídu. Či potrebujeme, aby ostali do 8 večer, aby predávali na Hodža Feste tieto cupcakey a palacinky, tak oni naozaj ostanú, či už to naši rodičia, naši mentori, ktorí možno nie sú v tej dobrovoľníckej skupine, ale pomáhajú nám naozaj veľa vecami. A netreba zabúdať, že naozaj niekedy tie šialené nápady sa dajú pretaviť do niečoho úplne brutálne veľkého, úžasného. A preto ja by som vám chcela dať možno takú radu, ktorá sa nám dvom asi osvedčila. Možno taký nápad, že keď vás niečo napadne, nie je to šialené, nezrealizovateľné, na tom vôbec nezáleží. Zapíšte si to na papier a kde si to založte do vašej obľúbenej knihy, do zošita, tak aby ste to mali každý na očiach. Napríklad máme takú nástenku. A tu máme naozaj všelijaké šialené nápady, naše motivačné citáty, fotky, aby sme mali na čo spomínať a keď už proste nevládzeme, myslíme si, že to už nezvládneme, tak sa pozrieme na toto a vidíme, áno, že všetko to za to stojí. A tak by sme vám chceli poďakovať, že ste si nás vypočuli a ďalším vám chceme povedať proste, že naozaj nezáleží, či máte 13, 16, 20, 40, 60. Je to naozaj to úplne jedno. Ide o to, aby každý z nás veril tomu, čo robí a aby do každej jednej tej šialenej myšlienky dal čo najviac práce, aby proste ich dokázal zrealizovať. Ide len o to, o čo nám vlastne ide, aby sme sa naozaj dostali na ten náš posledný schodík, keď sa budeme cítiť všetci úspešní a budeme mať ten krásny pocit za dosúčinenia. Ďakujeme. Tak vám ďakujeme.